tejto videorecenzii sa pozrieme na jeden z najvýkonnejších notebookov s označením Asus N71e. Dojem umocňuje pohodlná klávesnica a veľký touchpad. Uhlopríčka displeja je 17 palcov, procesor Intel Core i7 a grafická karta ATI. Panty spojujúce displej s telom notebooku sú dostatočne pevné. V hornej časti je výkonná repro sústava, tlačidlá na rýchly prístup k nastaveniu a pod nimi klávesnica s numerickými klávesami. Touchpad je multidotykový a pomocou pohybu prstov sa dajú rýchlo ovládať niektoré funkcie. Zapínacie tlačidlo je v pravej hornej strane a po zapnutí sa táto časť rozsvieti modrou farbou. Celkový výkon notebooku je 5,8. Najviac bol hodnotený výkon procesora. Sportové výbavy je na ľavej strane pripojenie adaptéra, externého monitora, siete, eSATA port, USB porty a HDMI. Na pravej strane sú k dispozícii audio porty na pripojenie slúchadiel a mikrofónu. USB 3.0 port, klasický USB port a DVD napaľovačka. Na prednej strane je prepínač bezdrôtového internetu a čítačka SD karty. Nad displejom je ešte kamera. V spodnej časti je ďalší reproduktor Altec Lensing. V tejto časti je priestor pre batériu, disk a pamäťové moduly. Všetky tieto časti sa dajú vybrať a vymeniť. Okrem pamäti je tu aj modul pre Wi-Fi pripojenie. Kapacita pamäte RAM je 4 GB. Pevné disky sú v tomto prípade 2 a celková kapacita môže byť až 1000 GB. Externý napájací adaptér nie je príliš veľký, zmestí sa do tašky. Takto funguje multidotykové ovládanie touchpadu pri nastavení mierky pohľadu. Záruka na tento notebook je 2 roky a všetky informácie na servisu na zadnej strane. Celkovo je to jeden z najvýkonnejších notebookov na súčasnom trhu. Zaujme na prvý pohľad svojim elegantným vzhľadom, vyhotovením, ale aj hardvérovou výbavou. Je vybavený portom USB 3.0 s vysokou rýchlosťou prenosu dát. Podobne je tu rýchly procesor i samostatná grafická karta.